Milí priatelia, pozdravujem vás v tomto novom spravodajskom súhrne, takzvanom podcaste portálu Kľúč od, ktorý nájdete na stránke www.kľucod.sk. A v tomto spravodajskom súhrne, zvykne sa tomu hovoriť často podcast, budeme to nazývať Kľúčový pondelok, bude to vlastne spravodajský súhrn od pondelka, teda od utorka po ďalší útorok. A my konkrétne v tomto útorku budeme hodnotiť to, čo sa udialo od toho predošlého útorku. Ako si pamätáte, mal tam narodeniny Alexander Ovečkin, známy to ruský hokejista. A práve týmto útorkom sme začínali. A ten týždeň, ktorý si budeme tak pomyselne deliť na od útorka do útorka, a teda jeden útorok tam bude vždy taký opakovaný. To znamená, ten útorok, ktorým uzavrieme tento spravodajský súhrn, tak ten bude začínať potom v tom nasledujúcom a prejde zase do útorka. Takže my sme sa najprv venovali 17. septembra v útorok narodeninám Alexandra Ovečkina. Tam sme robili rozhovor napríklad s novinárkou Renátou Bogdáni, ktorá okrem iného povedala, že považuje tohto hokejista za veľkého hráča. Citujem, je to jeden z najlepšie hrajúcich a tým pádom aj najlepšie platených hráčov planéty. Zároveň povedala, že predpokladá, že približne rok, dva alebo 3 roky ešte bude hrávať na vrcholovej úrovni. A predpokladá, že po tomto čase, ako bude hrať na vrcholovej úrovni v NHL, tak sa stane trénerom ruskej reprezentácie. V rámci tohto dňa sme robili aj rozhovor s Tomášom Beníkom, ktorý tiež odpovedal na otázky týkajúce sa Alexandra Ovečkina, ktorý v ten deň oslavoval 34. narodeniny. A Tomáš Beník, ktorý je divadelný scenárista, zároveň aj spisovateľ, tak povedal okrem iného toto. Je to hráč, ktorý hrá vždy naplno. Hokeju venoval celý svoj život a je vidieť, že neustále na sebe pracuje, aby bol čo najväčším prínosom pre svoj aktuálny tím. Je to veľký bojovník, ktorý hrá zápas od začiatku až do konca, bez ohľadu na výsledok. Jeho súkromný život príliš nesledujem. Nech si žije tak, ako sám uzná za vhodné, povedal Tomáš Beník. Ten si zároveň spomína, alebo teda prizvukuje na takú myšlienku veľmi dôležitú v tom hokeji a celkovo aj v športe, že citujem, v ľadovom hokeji sa v okamihu môže z hviezdy stať mrzák a z hviezdnej kariéry len spomienky. Každopádne verí, že tento hráč vydrží hrať v NHL čo najdlhšie. Kde predpokladá, že skončí kariéru tento hviezdny útočník Ruska a Washingtonu Capitals, tak Tomáš Beník odpovedá, ťažko povedať, ale keďže je Ovečkin taký skvelý hokejista a určite sa mu podarí udržať tento status až do konca kariéry, tak pokojne ako najväčšia hviezda v hociktorom štáte, kde sa hrá hokej. A verím, že ukončí svoju kariéru tak, že zdvihne nad hlavu víťaznú trofej z najvyššej ligy daného štátu. Skôr to však vidím na NHL alebo KHL. Takže toto bol deň útorok, ktorý sa venoval narodeninám Ovečkina. Ďalší deň, 18. septembra, sme priniesli článok o tom, že za Banskú Bystricu v Champions League v CHL hral Marek Slovák, ktorý je dosť takou kontroverznou postavou pre banskobystrických fanúšikov, lebo mali tam medzi sebou také kontroverzie počas tých rôznych zápasov a ako isto viete, tak Banská Bystrica práve s Nitrou hrala aj to posledné finále, ktoré jej prinieslo už tretí titul majstrov Slovenska za sebou. Tak tu konkrétne sa napríklad vyjadruje v tomto článku Tomáš Hrnka. A ten
ten povedal pre kľúč od. Tak ja si myslím, že to bola pre neho zaujímavá situácia, ale takto to prináša hokejový život. Ja si myslím, že teraz si divákov získal na svoju stranu, takže určite je spokojný. To povedal Tomáš Hrnka a vyjadril sa aj Marek Bartánus. Tak samozrejme, Marek je kvalitný hráč a prišiel nám pomôcť a tak sme to aj brali. Povedal s tým, že Slovák zápasy proti švédskému Feriestadu Karlstad a nemeckému Red Bullu Mníchov rozhodne neodflakol. Citujem zase Mareka Bartánusa. Ja si myslím, že jeho výkon bol výborný a veľmi nám pomohol. Takže aj diváci to ocenili a zatlieskali mu. Takže toto bol článok o Marekovi Slovákovi, ktorý si v rámci hosťovania na 4 zápasy zahral v prestížnej Európskej lige šampiónov hokejovej. 19. septembra sme priniesli informáciu o tom, ako poslanec Národnej rady Ľuboš Blaha písal informáciu na svojom ostro sledovanom Facebooku, kde informoval o tom, že podarilo sa vláde, respektíve vládnym poslancom, zvýšiť materskú. A Blaha je presvedčený, že práve toto je ukážkou poctivej ľavicovej politiky. Citujem Blahu. Dnes sme o rekordných 150 eur zvýšili rodičovské na návrh Smeru. To je veľká vec. Som fakt rád, že sa nám to podarilo presadiť. Napísal s tým, že matky budú po materskej namiesto doterajších 220 eur dostávať mesačne 370 eur. Že toto bola informácia o akomsi slovenskom Che Guevarovi, bojovníkovi, ktorý uznáva tohto kubanského revolucionára a celkovú revolúciu na Kube. V piatok sme sa rozprávali s otcom nemeckej hviezdy NHL Leona Draisaitla, s trénerom Košíc Petrom Draisaitlom, ktorý po zápase vychválil brankára Košíc Košarišťana, bývalého hráča Banskej Bystrice, a toto sme si celkovo všimli ako taký veľký paradox, že v rámci hokeja mnohokrát tí hokejisti striedajú tie svoje hokejové destinácie a dochádza k naozaj zaujímavým situáciám. Napríklad tu citujem z článku: bývalý brankár Banskej Bystrice Andrej Košarišťan strážil košickú hokejovú svätyňu a Košičania v drese Banskej Bystrice ako Bartánus či Šoltés ho nie a nie prekonať. Takže na jednej strane v banskobystrickom drese Bartánus a Šoltés, ktorí hrali niekedy za Košice, dokonca Šoltés je košický odchovanec a Bartánus je v podstate Košičan, ktorý dlhé roky hral za Košice, je to síce rodák z Liptovského Mikuláša, ale jeho bydliskom je prakticky Košice, len dočasne býva v Banskej Bystrici. A teraz konkrétne hája títo Košičania dres z Banskej Bystrice s baranom na hrudi. A naopak, bývalý Banskobystričan Košarišťan je v službách HC Košice, takže je to také vymenené a je to také naopak. A je to paradox dnešného hokejového života, v ktorom to už nie je tak, ako to bývalo niekedy, že tí hráči hrali stále nejak v jednom klube, maximálne raz, dvakrát to zmenili. Ďalší deň, a to bola nedeľa, sme si všimli zaujímavé výročie na Downing Street 10. Downing Street 10 je už takmer 300 rokov sídlom britských premiérov. To konkrétne sa stalo 22. septembra 1735, keď tak urobil bývalý britský premiér Robert Walpole, ktorý sa rozhodol nasťahovať do tejto dnes veľmi zaujímavej adresy, na túto zaujímavú adresu, kde sám som mal možnosť byť a vidieť, ako to tam vyzerá. Vyzerá to ako taký bežný činžiak. Teraz neviem, či to má, koľko to má poschodí. Niekoľko poschodový dom, dajme tomu, možno trojposchodový, už si to presne nepamätám, ale keby tam nebolo nejaké polície, ktorá by to tam strážila, alebo ochrankárov, tak by si človek ani nevšimol, že to je sídlo britského premiéra. Takže toto sme mali v sobotu. Prechádzame do ďalšieho dňa,
v rámci nášho spravodajského súhrnu. Z 22. septembra, to ešte bola sobota, tam sme písali o tom, že majstrovská Banská Bystrica v hokeji olúpila Slovan na jeho ľade na štadióne Ondreja Nepelu o všetky 3 body. Podarilo sa zverencom Dena Simena vyhrať 3-1 po hlavne výbornej prvej tretine. A potom v ten deň sme ešte priniesli aj rozhovor s Tomášom Hrnkom po zápase s Feriestadom v Lige šampiónov, v ktorom sa Banskobystričanom darilo, aj keď záver nezvládli. A k tomuto záveru konkrétne, keď myslím, že 20 sekúnd dokonca sa podarilo švédskému týmu dať štvrtý gól a zvíťaziť tesne pred koncom 4-3, tak práve k tejto situácii sa vyjadril Tomáš Hrnka v našom rozhovore, ktorý môžete nájsť na kluc.sk. A Tomáš Hrnka povedal, už nám dochádzali sily a spravila sa tam jedna individuálna chyba a stálo nás to celý zápas. Toto povedal v rozhovore na jednu z otázok. Pozrite si viacej na kluc.sk. A okrem toho ešte povedal, že si myslí, že môžu byť za predvedený výkon jeho spoluhráči a on sám spokojný. Poďme na ďalší deň v našom spravodajskom súhrne. No a to bol včerajší deň. Včera v pondelok sme teda písali o zaujímavom nápade Eduarda Chmelára, respektíve jeho strany socialisti.sk, ktorí chcú zaviesť výchovu ku kultúre mieru a chcú to dokonca zaviesť do učebných osnov na základných alebo stredných školách. Tak si pozrieme niečo z tohto článku, ktorý tiež nájdete na kluc.sk. A Chmelár tam píše, musíme sa zamerať na prevenciu a likvidáciu príčin vojen. Vojna je prehrou všetkých. Je zlyhaním ľudského rozumu, neschopnosťou porozumieť tomu druhému. Je to barbarská rezignácia na riešenie sporov civilizovaným spôsobom, povedal o svete 21. storočia, v ktorom je stále veľa vojenských konfliktov. Takže toto sme mali v sobotu, respektíve, pardon, to už bolo v nedeľu. A v nedeľu sme zároveň aj písali o tom, ako poslanec parlamentu Ľuboš Blaha vidí 100 dní prezidentky Čaputovej a bol k nej obzvlášť kritický. Jej prvých 100 dní sa mu nepáčilo. Považoval jej prácu skôr ako keby za nejaké módne sa pretrčanie, kde doslova napísal, medzi jej najpamätnejšie činy patrilo to, že si obliekla modré šaty, biele šaty a fialové šaty. Toto si môžete pozrieť na časopise kľúč.sk. Nuž a dnešný deň uzatvárame zatiaľ jediným článkom a je o tom, že vlastne polovica amerických vlastníkov vedeckej hodnosti PhD pochádzajú z radov prisťahovalcov. Konkrétne sme si všimli zaujímavú knihu od Jana Bremera Konec voľného trhu, štátne zásahy a ich politické riziká. A tu konkrétne tento vedec píše, po 50 000 zelených kariet amerického ministerstva zahraničia, nebudem to ďalej citovať, ale nájdete to tam citované, teda o týchto 50 000 kariet, ktoré sa žrebujú, sa uchádza až 9,1 milióna ľudí. A zároveň tam poznamenáva to, že prisťahovalci tvoria v USA takmer polovicu všetkých technikov a vedeckých kapacít s titulom PhD. Ja sa tam zároveň potom v takom backgrounde zamýšľam nad tým, že ako si u nás vážime vedcov a nositeľov alebo držiteľov akademicko-vedeckej hodnosti PhD.
Citujem z tohto článku. Pravdou je fakt, že kým v Spojených štátoch amerických si držiteľov akademicko-vedeckej hodnosti filozofie doktor, PhD vážia a umožňujú im pôsobenie na univerzitách, na Slovensku pokojne nechajú človeka s vedeckou hodnosťou v lepšom prípade robiť niekde za pásom. V horšom prípade je za úspech ten daný nositeľ tejto hodnosti diskriminovaný a v prípade, že si v životopise nechá, že má PhD, tak bude za to pikať tým, že si ho následne nevyberú. Čo mu samozrejme nepovedia, že je to preto, že má PhD. Povedia, že vybrali sme si niekoho iného, alebo mu pošlu nejaký taký milý mail, ako mu želajú všetko najkrajšie v živote. Ale pritom mám vlastné skúsenosti s tým, že mi bolo odporúčané pri uchádzaní sa o prácu napríklad v obchodnom dome, vyškrtnúť si PhD zo životopisu. A uzatváram tento spravodajský súhrn tým, že či je to naozaj možné v 21. storočí alebo kedykoľvek hanbiť sa za to, že bol človek aktívny a získal vedeckú hodnosť. Je to normálne, že sa máme za to hanbiť? A pritom štát a vás a vašich rodičov a daňových poplatníkov to stalo nemalé peniaze. A človek sa má za to hanbiť. Je to na zamyslenie. Ďakujem vám, že sledujete kľúčod.sk a teším sa na ďalšie stretnutie, či už pri takomto spravodajskom súhrne Kľúčový útorok, alebo pri každodennom čítaní alebo pozeraní televízie kľúčod.sk. Ďakujem pekne, majte sa.